príprava vyzerala dobre. Obmedzenia, čo sa týka covidu, tento rok neboli až také strašné v príprave, takže všetko išlo podľa plánu. Začiatok sezóny bol náročný, nebola som ešte v dobrej kondícii a forme, ale som rada, že v januári sa to postupne začalo stupňovať. Tak Dukle sa musím samozrejme poďakovať za podmienky, ktoré nám vytvorila a ktoré sa nám snažila určite vytvoriť. Myslím si, že nám v príprave nič závažné nechýbalo a že to išlo dobre. Tento rok som netradične zradila do prípravy počas vianočných sviatkov hypoxickú prípravu doma v stane, čo som nikdy predtým nerobila, takže to je taká novinka. Štart pod 5 kruhmi je vyvrcholením štvoročného cyklu, takže znamená to pre mňa najdôležitejšie preteky sezóny a dám do toho všetko, dúfam, že to vyjde.